hrdí na to, že dnes medzi nami môžeme oceniť aj takéhoto darcu z nášho mesta, ktorý už po stýkrát bezplatne daroval svoju krv. Prosím pána bakalára Františka Focka a Alexandra Gunára, aby predstúpili pred pódium. Tak môj syn bol ako chudobný, krv. Manželka chcela ísť a ja som to nedovolil, tak som išiel ja darovať. A odtedy stále už darujem to krv. A aký je to pre vás pocit byť oceneným? Je dobrý, je dobrý, veľmi dobrý. Veľmi dobrý. A som rád, že ešte môžem darovať ďalej, kým môžem. Dnes sme mali aktív bezpríspevkových darcov krvi. Odovzdávali sme ocenenia za bezpríspevkové darovanie krvi. Myslím si, že to je jedna nádherná akcia, ktorá si zaslúži pozornosť všetkých našich občanov a celej našej spoločnosti, pretože krv je prípravok, ktorý sa nedá vyrobiť a sme odkázaní na dobrovoľných bezpríspevkových darcov krvi, ktorí nám túto drahocennú tekutinu poskytnú. Dnes sme oceňovali darcov krvi za mnohonásobné darovanie krvi. Nesmierne som hrdá na to, že v našom okrese a v meste Rožňava sa našli dvaja darcovia krvi, ktorí boli ocenení za stonásobné darovanie krvi a jedného sme mali darcu, ktorý bol ocenený za 80-násobné darovanie krvi. Celkovo bolo odmenených 93 darcov. Všetkým tým, ktorí túto nezištnú pomoc poskytujú svojim spoluobčanom, úprimne a zo srdca chcem poblahoželať.